Bude v Bratislave prvý rakodrap zvládne mesto majstrovstva sveta v hokeji. Našim dnešným hostom bude primátor hlavného mesta. A opýtame sa ho aj na to, či si už Penta vypýtala električku k svojej novej veľkej nemocnici. Odpovie Matúš Valo. Vítajte. Ďakujem pekne. Začnime veľkou politikou, lebo do tej tá Bratislavska teraz čiastočne vstúpila. Boris Kolár a Richard Sulík sa do vás pustili kvôli Smeru a novému mestskému kontro kontrolorovi. A, a Progresívne Slovensko a Spolu, to sú vaši spojenci, sa teda museli proti tomu brániť. Poďme sa na to pozrieť. Je evidentne nominant Smeru, ktorý teraz pre Smer šéfuje daňovému úradu pre vybrané daňové subjekty, ktorý kandidoval za Smer, SNS, HZD. To sú tak škaredé veci, že tu sa vám podarilo naozaj šlapnúť vedľa podarilo? Treba povedať, že voľba kontrolora je veľmi dôležitá, ale hlavne je to poslanecká voľba. A ja som sa do tejto voľby čím menej možne miešal, pretože to má byť človek, ktorý kontroluje mňa a mojich najbližších kolegov. V každom prípade tí poslanci to nie sú nejakí neznámi ľudia pre vás. Tí ľudia sa kan kandidovali, čiže poznáte ich. Bavili ste sa o tom? Uh, tak samozrejme, že sme sa o tom potom bavili. Uh, to, ja... to nebolo neskoro? No, Určite som im nechcel hovoriť, koho, za koho majú hlasovať ako kontrolóra. Myslím, že je to úplne to, voči čomu bojujeme. A mm, dôležité je pre mňa bol signál, že, vyš, že odborné kruhy vyslali jasné prostredie, jasné, jasný odkaz o pánovi Miškaninovi a, a myslím, že, že, že tá spolupráca bude dobrá. Ale asi uznávate, že toto niekto vie, aká reklama, že v celoštátnych médiách sa rieši bratislavská politika, a teda nie je veľmi pozitívne pre vás akože berem to tak, ako to je. Že to to nebolo minimálne Ja vôbec chýba. nie som rád, že tam je človek, ktorý bol, kandidoval za Smer, každý, ale kto naozaj, som trochu, číta situáciu. u mňa, ani PS, alebo spolu, alebo mojich kolegov stimulovalo uh, obviňovať nás o spolupráci so Smerom, to je, to je také na zasmiatie a chápem, že teraz akože tieto dve strany majú veľmi dobré preferencie a, veľ, a ostatné opozičné strany to museli nejakým spôsobom využiť, ale chápem aj to, že, že niekto kdo koho sa dotkol smer alebo bol nejaký spojení so smerom, je, je v našich kruhoch nepriateľný. Rozumiem tomu, ja rešpektujem rozhodnutie Mestského zastupiteľstva. Na budúce by ste to lepšie komunikovali? Uh, tam nejde ani o to, čo bolo komunikované, ide o to, že aký bol výber. A výber bol tento, a keď ja sa usilujem hovoriť do všetkých možných výberov a mať všade prsty, kde sa dá na meste, toto je presne to, kde ich nemôže mať, aj som sa usiloval ich nemať. Je to kontrolór, ktorý kontroluje mňa. Takže na budúce to bude rovnako? Na budúce to bude takisto ako dnes. Vyberú ho členovia mestského zastupiteľstva. Smer, nesmer? Do toho sa mi nebude miešať. Ja poviem, že určite by som preferoval niekoho, kto nekandidoval v 2005. či kedy za trojkoalicu, kde bola aj smer. Veľká celoslovenská téma sú majstrovstvá hokejové. Pripravení? Myslím, že sme pripravení. Ako to bude vyzerať? Bude to mesto vyzerať e, úplne inak? Nebude. To mesto je naše mesto. A, m, sme pripravení na to, aby, aby dnes kolabovala doprava. To znamená, že budú zachytné, sú, máme štyri zachytné parkoviska od Dubravky cez Nové mesto až po Petržálku. M, máme zlepšenú bezpečnosť, je, sú stiahnutí A, aj štátni policajti, aj mestská policia bude viac pozor. Urobili sme to, a že každý, kto má lístok na platný zápas, ten deň má celý deň Mestskú hromadnú dopravu zadarmo. To znamená, že sme všetky opatrenia, aby to prebehlo po tej technickej stránke, či najlepšie. Naša organizácia Business, Bratislav Turisbor pripravila kampaň, vlajočky, videospot. Aké vlajočky? Či, no, akože výzdobu spolu s s hokejovým zväzom alebo organizátormi. A parkoviska to si tak odpremierujete pre nejakú zaťažkávajúcu situáciu, nie? No tak samozrejme tam ide o to, aby, aby čím menej ľudí cestovalo po Bratislavu autom. Máme už vlastné dopravné problémy v Línskej Nivy a D4R7. Takisto budeme ale robiť aj to, že sa bude na nejaký čas uzatvárať cesta pred hokejovým štadiónom zimným, keď vyjdú ľudia. Tiež sme to urobili, že sa bude uzatvárať len na ten minimálny čas, kedy to je nutné, kedy sa ľudia zhromažďujú alebo naopak vychádzajú zo štadióna. Urobili sme to, čo fungovalo aj pred x rokmi, myslím, že to už bolo 7 rokov alebo 9 rokov, že v rezidenti v okolí štádiona budú mať svoje parkovanie, ktoré nebude nebude ohrozované návštevníkmi majstrovstve sveta. Čiže na, na občiansky sa budú Na správať. občiansky uhum. alebo na kartu, ktorú im vydalo Mestská časť Ružinov alebo Nové mesto. Takže pripravili, pripravili, sme sa na to veľmi pozorne a myslím, že poctivo a dúfam, že to prebehne čo najlepšie. V, v tom štadióne Ondreja Nepelu hráva aj Slovan. Uh, ten dlží Bratislave milión eur. Vy ste o tom rokovali aj s mladým pánom Širokým. Už poslal peniaze? neposlal a platí úplne to, čo hovoríme už dlhú, dlhšiu dobu. Ak do začiatku sezóna, sezóny, to je pre nás 1. júl, a neprídu na určite peniaze, tak budeme musieť vypovedať zmluvu. Ako to vyzerá takéto rokovanie, že sedíte oproti niekomu, kto drží, drží milión eur? Milión, a má dve stot, t... milión jeho otec samozrejme má povedz oligarchu? Uh, je to veľmi, ja som to povedal aj že ja, my sme veľmi, ja som veľmi zdvorilý, milí, uh, ale akože si trvám na svojom. To znamená, že ja som iba zopakoval na dvoch stretnutiach, ktoré sme mali, to isté, čo som hovoril, že akože ja budem rád, keď niekoho nájdu, tvrdia, že niekoho majú, budem rád, keď Slovan bude hrať KHL. Ja chcem, chceme urobiť všetko preto, aby značka Slovan bola naďalej silná bratislavská hokejová značka, avšak nemôže to byť na okor mesta. To je celé. To znamená, že keď dojdu peniaze, tak to neurobíme, keď neprídu peniaze, vypovieme tú zmluvu. Deadline je nová sezóna. Áno. A opäť sme to potvrdili minulý týždeň predstaviteľom Veľko Veľkou témou posledných dní bola tá nemocnica Penty. Štát uvažoval nad tým, že či by ju teda nekúpil, nakoniec nie. Penta sa už ozvala, že tam chce natiahnuť električku, lebo to by sa asi celkom hodilo do borov. myslím si, že je dobre natiahnuť električku alebo kvalitnú mestskú hromadnú dopravu všade, kde budú chodiť ľudia. A či je to Slenčnice na Jožnom meste, alebo či sú to Bory, alebo či je to Eurovea. Základ je, aby ľudia mali čo väčšiu možnosť jazdiť hromadnou dopravou. Čím menej možnosti budú mať jazdiť hromadnou dopravou, tým viac budú jazdiť autami a budú ničiť životy svojich spoluobčanov, pretože my sme na hrane, kedy Bratislava ide vybuchnúť, čo sa týka aut, nevieme rozšíriť cesty. Aut je každý deň viac a viac. Da si porovnáme, koľko bolo zaregistrovaných aut na, dve, na konci 2009, myslím, že to bolo 130 tisíc. Tak to je otázka? tej otázke, dneska to je 300 tisíc vyše, k tej otázke poviem, že je mi jedno, že aká to je štvrť koho. Či sa ozvali? A um, či sú ochotní niečo z toho zaplatiť? Oni, oni už s vedení vedením mali dohodnutú prácu na dokumentácii, ale cesty, ktorá by išla, ktorá by išla až vlastne predlženie Saratovskej. A my sa usilujeme do toho hľadžovať električku, samozrejme. Myslím si, že je dôležité, aby električka išla či je to všade, kde je to nutné. Proste. No a je Penta ochotná zaplatenie niečo Nemali sme s ním ešte toto rokovanie. A kedy budete mať? Um, určite v najbližších týždňoch, mesiacoch by som povedal. Ďalšia finančná skupina, ktorá chce stavať električku je GNT, a to je ten vnútromeský okruh okolo eurovej, respektíve pri eurovej. Bude? My vyhodnocujeme, a nie je to pre mňa nová téma, venoval som sa tento téme výrazne aj predtým, mal som na ňu názor aj pred, pred voľbami. Uh, bol tam viacero variant na stole, ten, ktorý ide okolo Eurovej, buď pred divadlom alebo za divadlom a ide potom ďalej, je pre mňa dobrý variant, pretože to bude, tá zóna chalúbková, ako to voláme, od Mlinských až po Európeu, bude zóna, kde musí byť električka. Keď bude tam alebo tam, mne je to v podstate jedno, treba to vyhodnotiť, aby to bolo čo na, najmenej kolizne s dopravou, to je jeden z dôležitých vecí. A musí byť tak, aby bola čo najviac obytných alebo obchodných priestorov v okolí tých zástavok, aby čím viac ľudí mohlo používať tú električku. To je pre mňa dôležité. Vy ste za, kedy to bude? na tomto makáme veľa, mali sme aj viaceré stretnutia a riešime, ro, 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 robíme na tom s celým týmom, aby... Samozrejme, priorita je električka do Petržalky, tam sa nám podarilo ukončiť jednu fázu, ideme na stavebné povolenie, je to také malé víťazstvo, lebo tam príliš veľa ľudí bolo odvolaných s rôznymi motivmi a, a samozrejme veľká otázka je aj Euróvia, a nie že Euróvia, ale zóna Predstava? Chalubova. Predstava, že električka bude do konca tohto volebného obdobia ty tam chce stavať jeden mrakodrap, 50 poschodový. Na ten hovoríte čo? Nemám problém s mrakodrapmi. Nikdy som nemal, keby boli v dobrom zaregulovanom území, kde viac a metro vo výške znamená viac voľného priestoru v okolí budovy, tak ako to je v civilizovaných mestách, kde povedia, tak stávaj do výšky, ale nechaj park okolo svojho, verejný park okolo svojej budovy. A, Problém je s dopravou. Mňa zaujíma dneska tá doprava, lebo hustota mesta, keď sa o bavíme, jeden z jej veľkých následkov, ktorý ľudia cítia, je viac aut. To znamená, že tam je presne tá vec, a myslím si, že, a to je veľká naša úloha, ktorú riešime čtvrtý mesiac, ako bude vyzerať doprava v tejto zóne. A jedna z tých vecí... Je to príliš, tých 50 poschodí na toto miesto? Mm, opakujem, že pre mňa to nie je príliš. Príliš ma zaujíma My to, z, tohto pohľadu, ktorý z tých opisujete. aut, Áno. otázka, do akej miery sa tam podarí urobiť tá električka, v akých časových súvislostiach, ako bude fungovať automobilová doprava v tejto zóne. Pán Korbačka sa pochválil tým, ako to vyzerá. Páči sa vám ten rakodrap? Nekomentujem to ako architekt. Prečo? Tak to je práca iných architektov a teraz som primátor. Ale niektoré projekty ste komunikovali a komentovali. Um, je to podľa mňa štandardne dobre vyzerajúca výšková budova. Nemám k jej dizajnu žiadne výhrady väčšie. Není to ako niektoré skvosty, ktoré vznikli Bratislav v Bratislave v poslednom období. Je to menší skvost? <laughs> A vy ste mi tu takto vlastne pred pol rokom hovorili, že si musíte ujasniť tie električkové trate s odborníkmi, to už ste asi Áno. stihli, a vy ste dokonca hovorili už aj s ministrom dopravy Eršekom, ten vám pohrozil, že nestíhate tú, tú pretržalskú električku. No a aké peniaze vám prislúbil na nejaké iné? Tak chystá sa nové obdobie, čo sa týka európskych peňazí. Koľko potrebujete peňazí na tie plány, ktoré máte? tak uh, samozrejme, že tie peniaze limitujú naše plány, ale naše plány limitujú aj to, do akej, uh, do akej miery sme schopní rýchlo projektovať a rýchlo povolovať tie veci. A myslím, že uh, som rád, že, že sme ten harmonogram, ktorý je veľmi napätý práve s tou uh, električkou do 5. zatiaľ nijak neporušili a, a riešime to a pohlo sa to aj vďaka ministerke vnútra, s ktorou som kvôli tomu stretnutie. Pred pol rokom ste hovorili, že si musíte sadnúť, už ste si sadli. Koľko potrebujete peniazy? Tak uh, sú to desiatky miliónov eur a, uh, a... Čo hovorí na to pán Ešek? Je štát ochotný niečo prispieť? Tak to budú, dajme, dúfam, že štruktúrené fondy, akože európske peniaze a uh, ja pevne, pevne verím, že tá električka sa bude dať z toho skôr celá zaplatiť. Teda nejaká uh, časť sa bude dať z toho dať zaplatiť. A štát je ochotný s tým pomôcť? Tak áno, samozrejme, že pre nich to je dôležité. Takisto si myslím. Či máte nejaký konkrétnejší prísľub, ktorý nám ne Tak ja nemám konkrétny prísľub zatiaľ. A keď sme pri tých peniazoch, tak tie vám unikajú z Bratislavskej vodárenskej spoločnosti. Tam sa momentálne rieši, či vlastne Infraservices, čo je nejaká servisná organizácia tejto spoločnosti, nepatrí pánovi k Motrikovi. Patrí? Ne, neviem, ale uvidíme, ako všetky, rozhodne všetky cesty vedú k pánovi Kmotríkovi. tak uvidíme, veľmi pozorne sledujeme, to, čo sa deje v Žiline, na, súde? na, súde, pardon, na, na Žilinskom súde a chystáme rôzne scenáre, ako sa zariadíme podľa výsledku práve tohto súdu. Určite ste si už niečo vypočítali. Aké zdroje unikajú z Bratislavskej vodárenskej spoločnosti ceste nevyhodné zmluvy z Infraservices? Mm, na to, aby som to povedal, je príliš skoro nejaké presné číslo. Rádovo, v čom sa hýbeme? Ja si myslím, že sa rádovo hýbeme v miliónoch. Ročne? Áno. Čo sa s tým dá urobiť? Uh, myslím si, že uh, treba mať... My hovorím, že chystáme viaceré scenáre, ktoré... Jedna z, ne, jedna z veľkých otázok, ktorú potrebujeme vedieť, je tá, do akej miery je infra úplne, uh, Do akej miery BVSK, Bratislavská vodohraňská spoločnosť, úplne závisí od infry. My si myslíme, že veľmi veľa. To je ten princíp tej skrytej privatizácie, že nejaká spoločnosť, ktorú nevlastní 100% Bratislava, alebo materská firma postupne preberá všetky ostatné činnosti. To znamená, od toho bude závisieť aj, akým spôsobom sa bude môcť z infro vysporiadať. Zmluvy sú napísané veľmi nevýhodne. Je to, ako som niekto už hovoril, že ten, celý ten boj sa dneska odohráva na papieri v, v vo veľa zmluvách a s veľa právnikmi. No aby sme trošku rozumeli tým scenárom, ktoré máte, takže v prípade, že by súd rozhodol, že to patrí pánovi Kmotrikovi, tak zajdete za pánom Kmotrikom a pokúsite sa ho presvedčiť, aby vám tú nie, infraservisy spredal? Nie, nie, v tej sekunde my to môžeme bez problémov vypovedať tú zmluvu, dokonca myslím, že ani nemôžeme s ňou ďalej spolupracovať. To znamená, že potom bude otázka, čo s tým a tam chystáme, ten variant, že akým spôsobom vieme Uh, vieme tie činnosti, ktoré dneska robí infra, ktorých je strašne veľa, sú uh, pre denný chod BBSky nevyhnutné, akým spôsobom ich vieme niekde nahradiť, alebo akým spôsobom vieme kúpiť túto spoločnosť, uh, alebo akým spôsobom sa vieme k tomu dostať. Tá by... situácia, ako je dnes, je pre nás, aj pre mesto, aj pre Bratislavskú vodárenskú spoločnosť neúnosná. Už ste hovorili s Ivanom Knutrýkom o tom? Nie. A budete? Čakáme na výsledok. Zatiaľ sa to u nás odohráva na také odbornej rovine. Čakáme na výsledok. Myslím, že v júni sa má rozhodnúť dokonca. Ďalšia veľká mestská firma je Olo. Tam je situácia veľmi podobná? Tak tam cez Vasaleko, ktorý sa dneska volá Bratislavská recyklačná, je akože taký po, po, podobný scenárik. Alebo a keď sa nejaký... bavíme o tých únikoch, tých peňazí, zase sa bavíme o Série, séria séria seria nevýhodných zmluv ktoré sú tam. Nechcem hovoriť ceny, sumy, lebo uh, konkrétne v BBSK BBS BBS je naše, naše predstavenstvo, ktoré nominovalo mesto len dva týždne, 10 dní, takže tam naozaj začíname tie veci rozkrývať. Volej to trošku dlhšie, uh, komunikujeme s Bratislavskou recyklačnou o tom, akým, spôsob, že, uh, akým spôsobom uh, tá zmluva, ktorú majú uh, s Olom je dobrá alebo nie a dali sme nejaké jasné limity na, to, na ďalšiu spoluprácu, alebo teda či budeme im dodávať odpad alebo nie. Vy ste teraz vo veľkom riešili parkovaciu politiku, ale to sú veci, ktoré v podstate slubujete, že o rok a pol, dva budú fungovať. Áno, že tam teda zaplatia tých 50 eur a na základe toho sa tu budú 39. pohybovať. Áno. Rozdiel? Euro. OK a mimo Bratislavčania naopak budú oveľa menej uh, sem jazdiť. Ale čo dovtedy? Vy máte mestskú policiu v rukách, máte tam nového náčelníka a neviem, či ste si všimli, napríklad po meste ľudia robia to, že parkujú na blikačky v jednom pruhu. Nikto to nerieši. Uh, porušujú sa tie pravidla, ktoré máme dnes. 1,5 metra uh, na chodníku sa nedodržiava. Pa, uh, som presvedčený, že parkovacia politika je... Mm, hlavným a nutným a jediným nástrojom na to, ako zlepšiť dopravu v Bratislave. To musím povedať. Aj samozrejme, že my potrebujeme čas na to, aby mohla začať fungovať dobre, ako chceme, budú sa robiť analýzy, pripravať veci, ale my ju potrebujeme schváliť, pretože e, sú mnohé veci, ktoré bez toho schválenia nevieme dnes robiť. Dovtedy e, bude na tom pracovať mestská policia v tých intenciách alebo v tých limitoch zákona, e, alebo v tých limitoch, ktoré dáva zákon. Na to, aby to bolo lepšie, sme urobili to, že sme schválili v rozpočte, ktorý sme schválili pred mesiacom a pol, to, že mestská policia má viacej peňazí. To nám slúži na to, aby sa mohli vyrovnať niektoré platy v tých najnižších platobných, platobných úrovniach, na to, aby nástupný plat bol trošku vyšší aby sme konečne mohli získať nejakých nových ľudí do mestskej policie. To je úplný základ. Keď to Takže nejakým, o, na Potrebujeme čas. Bude to treba čas. Ja si myslím, že, že zmenu prístupu budeme vidieť veľmi skoro. My pracujeme na úplne inej, alebo že na takej, akože zmene koncepcie mestskej policie aj s jej náčelníkom a niektorými našimi novými odbornými útvarmi na magistráte a myslím, že tá zmena bude, bude, bude jasná čo skoro napríklad na konkrétne obchodnej ulici, ale navštívili sme aj Pentagon, kde chystáme nejaké opatrenia. Dobre, pri tom divokom parkovaní, takže mestská policia má milión eur navyše, chce príjmať nejakých nových ľudí, chce zvyšovať platy. Čiže kedy to budú bratislavčania vidieť? Uh, tak ja pevne verím, že, že zmenu musia a budú Bratislavčania sa vidieť aj bez toho, aby sme najali teraz hodinových mestských policajtov. A je to o tom, ako na, napríklad v prístupe na obchodné ulici, kde chystáme. Dobre, a na napríklad to, vyriežme tento jeden veľmi maličiastkový okay. problém. Ľudia si na blikačky zaparkujú, hoci ako... Kedy toto mestská polícia vyrieši? Toto mestská policia vyrieši iba vtedy, keď bude mať viac členov, pretože je jasné, že keď niekto zaparkuje Kedy? na blikačke na na cyklochodníku, napríklad čo sa deje na Štúrovej, má byť okamžite riešený. Kedy? Tak ja si myslím, že viditeľne sa situácia zlepší do pol roka. Uh, cyklotrasy, to bola jedna veľká téma. A vy hovoríte, že treba bezpečnejšie oddelené cyklotrasy, ale keď sa človek pozrie na ten megaprojekt novej stanice, tak na tých vizualizáciách vidí, že tie cyklotrasy tam oddelené nie sú a dokonca, že tak zvláštne obchádzajú uh, zástavky mestskej hromadnej dopravy. Tak to niekto vie, aký prvý keď ani tieto nové projekty to nezahrňujú. Tak ja, áno, ja môžem slúbiť to, čo je od, od teraz do budúcnosti. A, Nepresvedčili ste, sa mi, ste? Presvedčili uh, sme, haberec? veľmi sme na nich tlačili a myslím si, že už sú na stole nové riešenia. Bude to Nie, inak? Ktorých, áno, bude to inak. Uh, tak a v tých intenciách, ako sa to dá, to bude inak. My, akože, Takže budú to oddelené? Cyklotrasy. Uh, v tom budú bezpečnejšie, ale, ale my sme podľa toho plánu, ktorý sme mali, sme si schválili v zastupiteľstve celý strategický materiál v rámci cyklotras a dnes máme aj uh, financie schválené v rozpočte na to, aby sme mohli začať projektovať tých 70 km oddelených cyklotras, o ktorých sme hovorili. Začína to projekciou, to znamená, že to bude vec, ktorá nám vyžaduje nejaký čas, ale robíme na tom. Toto je zásadná vec, má to byť za chvíľu do, dokončené. Takže čo majú Bratislavčania čakať? Ako to tam bude vyzerať? Uh, bude to vyzerať inak ako to, čo sme dostali. Ja chcem povedať, že bohužiaľ to je jedna z našich úloh, ale ťažko zmeníme niečo, čo sa fyzicky robí v týchto momentoch. Teda usilujeme sa to zmeniť, do akej miery sa to dá, ale na druhej strane to má iné súvislosti, napríklad to, že páričkové stále dvojsmerná a tak ďalej. Takže um, bude to vyzerať... My sme dostali projekt, v ktorom v jednom momente bolo 11 prúhov vedľa seba. To znamená, že to je ako neskutočné, neskutočné zlé. A my sme sa usilovali nejakým spôsobom. To, v Moskve asi. To, to fakt ako to je... To je úplne zlý spôsob, akým sa uvažovalo o tej doprave, ako, ako developeri v podstate že akože navyšovali počet aut a mesto vždy iba pridalo jeden jazdný pruh, dokým je priestor. To je úplne opačný spôsob, ako to má fungovať a no, ten projekt konkrétne ešte nie je na stole, ale viem, že naše, naše odborní týmy jednajú s developerom tak, aby, aby to bolo lepšie a predstavíme to, keď to bude, keď ten výsledok bude na stole. Vy uh, ste chceli robiť personálny audit, pán Hátas, ktorý tu uh, bol pred dvoma týždňami, tak vnitre ho urobil a zistil, že má málo ľudí. Uh, to, to, sme, to bol aj audit, ktorý bol ešte za éry, myslím, že pána nesrovnala, uh, ktorý ukázal, že tam chýbajú ľudia, proste to je vec, ktorá... Koľko na viac ľudí potrebujete? tak uh, myslím, že v tom audite to bolo okolo 60-70 ľudí, ktorí vyšiel. Nie nám, ale ten predchádzajúci audit. My sme urobili audit a robíme audit uh, personálny a audit procesov. To znamená, že máme tím, interný tím, ktorý uh, sa stretáva s danými oddeleniami na tzv. workshopoch. Identifikovali sme agentov zmeny, ľudí, ktorí sú otvorení novým myšlienkám a novému spôsobu fungovania magistrátu. Myslím, že to je veľmi dobré tie procesy, a robíme to interne, lebo sú to veci, ktoré naozaj musíme mať úplne pod kontrolou a na to, že nám chýba ľudia na oddeleniu, nepotrebujem nejaký veľkého auditoru. Tak ľudia aj pribudli. My sme schválili aj viac pozícií, pribudli oddelenia, napríklad máme oddelenie správy, ktoré sa stará o naše majetky v akciových spoločnostiach. To je veľmi dôležité. Výkon Tam ne... budete potrebovať asi dobrých právnikov. Dobrých právnikov samozrejme. Poďme a... ešte na jednu vec, ktorú ľudia stále riešia. V Bratislave sa rozkopávajú ulice a chodníky a zdá sa, že sa to nerobí celkom koncepčne, že sa rozburávajú aj zrekonštruované ulice. Toto je nemenežovateľná vec? Ja som presvedčený, že to je menežovateľná manažo... vec. O... Tak už dneska je nejaký systém, ktorý, ktorý ale bohužiaľ nefunguje. A my sme na to mali viacej stretnutia. Asfaltovanie je stále veľká téma. Tá kvalita, ktorá bola robená minulý rok, kde sa asfaltovalo naozaj veľa, aj by som nazval, že vulgárne, a nebola dobrá. To znamená, že robíme nejaký manuál detailov opravy ulic, a urobíme čoskoro ukážkovú ulicu, kde budú všetky tie detaily urobené tak, ako si myslíme, že majú byť urobené a podľa toho sa to bude odvíjať. Čiže urobíte jednu ulicu a tu budete ukazovať potom investorom? To budem hovoriť, že takto to má vyzerať proste, akože to minimálne v tom asfaltovaní. Nepoviem ešte. A, a lebo keď to nevíde, dobre, nebude to kvalitné. A, a, veľmi, veľmi máme každé dva týždne, ja mám každé dva týždne stretnutie, ktoré sa volá asfaltovanie a riešime to. Je to dôležitá vec. A... Dobre, tak dokedy bude situácia taká, že mesto bude vedieť, teda povedať, že kedy a ako sa môže čo rozkopať a že tam niekto musí urobiť kompletný chodník. Sú dve, dva typy zmien, ktoré robíme. Sú typy zmien, všeobecne platia, ktoré robíme hneď a okamžite. A sú typy zmien, na ktoré, keď chceme urobiť dobre, potrebujeme systémové riešenie a systémovú prípravu tie, čo robíme okamžite, robíme okamžite a tie, a tie druhé potrebujú viac času. To znamená, že miesto toho, aby sme robili niečo, že hr a konkrétne opravy ulic sú vec, ktoré, sú, ktoré musia mať nejaký systém, to znamená, že my si na začiatku dáme dokopy náš tím, ktorý tam proste bol veľmi rozvyklaný, náš zoznam detailov a spôsob, ako niektoré detaily budeme riešiť, dáme si dokopy mapy, aby bolo jasné, čo ideme upravovať. To sú ma na mape v Bratislave presne určené, že ktorý úsek a kedy by mali ísť. A s týmto budeme chcieť komunikovať o mnoho prísnejšie, čiže o mnoho prísnejšie budeme fungovať firmám, ostávajú, firmám ktoré robia rozkopávky. Pardon? Do tých troch rokov, čo... Učite, určite, ne, to sa bajme o mesiacoch, kedy to musí fungovať. Ako. Čiže treba z orok už sa nebude nekoncepčne rozkopávať? Totálne áno. O rok sa nebude nekoncepčne. To určite áno. Ja som to veľmi Teď, zachránil. To toto leto, ľahko skontrolovať, tak toto, ur, To je akože jedna zo základných vecí, ktorá mňa vytáčala, vytáča ľudí. Proste tam treba, aby mesto bolo jasným hlasom medzi tými, napríklad plinári, SPP, ktorí ktoré rozkopávajú, akože to vyzerá, ako keby úplne random rozkopávali. A, a boli veľkí páni v meste rozkopu, v je to nechajú týždeň tak, v je v centre mesta, Viete nemá to tak aby to rozkopali iba na tú nevyhnutnú Sú veci, dobu? ktoré vieme pritlačiť, sú veci, kde je dôležitá komunikácia. V tomto prípade to pôjde najmä o tú dokument, uh -huh. komunikáciu, ale je to stále mesto, pokiaľ nejde o, o nejakú okamžitú havariu, tak je to stále mesto, respektíve mestská časť, ktorá, alebo maj e, správca komunikácie, ktorý povoluje tieto rozkopávky a budeme určite na to tlačiť, aby ten systém bol lepší. Ešte posledná vec, e, každý primátor by rád urobil nejaký park. A pán Ďurkovský nám slúbil obrovský park niekde pri Draždiaku. Vy stihnete nejaký? Park je, Má, Máte pa, plán za starým národným divadlom, myslím niečo? Pa, park je akože vždycky fajn, ale tak naše ambície sú väčšie ako robiť jeden park. A, naše ambície sú naozaj väčšie, tak by som to uzavral. Tak ich trošku pomenujme. No tak uh, napríklad ja by som chcel robiť to, aby sa ľudia lepšie pohybovali po meste v M MHD alebo autom. Ale pri tých parkoch myslím. Tak ja som, možno to viete, ja som slúbil, že vysadíme 10 tisíc krovín, alebo teda drevín, pardon, teda kríkov a stromov a tá ambícia chce byť naplnená. Máme novú funkciu spolumostvenstva pre životné prostredie a zelen v Bratislave. Robíme na to od prvého dňa, takže... A keď sa bavíme vyslovene o novom parku, tak teda minimálne bude ten za Starým národným divadlom, ktorý chystáte? ako zmenu parkoreské. Komenského námestie, samozrejme, áno, akurát, že tam bol nejaký projekt, ktorý my sme zastavili, pretože chceme tam robiť architektonickú súťaž. Na toto leto tam bude nejaký taký akože, pop-up park a, s nejakou mobilnou zeleňou, a, ale určite ten samozrejme a je kopec iných priestorov v Karlovke. S Karlovskou sa dohadujeme, že, že využijeme nejak inak priestor, ktorý bol, bol už dohodnutý, tiež na zelenie, možno nejaký skatepark. Je toho veľa, tá zelenie je pre nás priorita, lebo tam sa bavíme o zdraví a tak ďalej. Môžeme ešte o tom hovoriť, ale... Ja som bol na vašom koncerte pary, vy stále hrávate. A Niektoré zos... koncerty. Niektoré? Áno, nehrávam všetky. A v každom prípade mali ste piatý prívdavok, a to sa vám ešte nestalo za históriu skupiny. A to je tým, že ste primátor? Chybujem. Ľudia, keď počúvajú hudbu, naozaj ich nezaujíma, či je niekto primátor alebo čo. Ľudia chcú iba počuť pekné pesničky, ktoré majú radi a, a para má, má dobrý, dobrý rok od vydania nášho posledného albumu. Pre mňa to je hobby. Najlepší, Najlepší rok v rámci para? Neviem to posúdiť, je to 24 rokov. A ja iba chcem zdôrazniť, že moja hlavný záujem samozrejme Bratislava, ale para je nádherné hobby, ktoré keď, keď môžem, ďalej v ňom pokračujem. Občas. Ďakujeme za rozhovor. Ďakujeme pekne.